Lebo sú také vtipy, že ako sa povie po maďarsky alebo po polsky niečo, ale je to samozrejme vymyslené, je to len ako... Vy to poznáte, nie? Určite tiež. Vy poznáte nejaký? Lebo ja dám príklad, hej, že napríklad ako sa povie po polsky kamzík. Koza turističná. Nie? Vy viete takéto? Ja som nikdy na to si nedávala pozor, Áno. ale mám jedného kamaráta v divadle, ktorý tež je môjim partnerom tanečným. Áno. A ktorý každý skoro druhý deň príde za mnou s niečím naozaj Fakt? a nejaký vtip mi povie. A dneska akurát v divadle dal mi otázku, či viem, ako sa hovorí po poľsky ventilátor. Tak mi povedal, že je to helikopter pokojový. Ešte vodu? Dajte mu tú fľašu tam však. Ventilátor pokojov je výborné. Ja poznám ešte také, že ješko, viete, ak sa povie ješko? Kaktus pochodový. A svokra? Viete, čo je svokra? Viem. Hovoril mi to ten kamarát. Áno. A teraz si neviem Baba přebytečná. No.